12. septembra sa v areáli Holíckeho tenisového centra konalo tretie turnajové podujatie tohtoročnej súťažnej série TC Mary. V troch kategóriách Red, Green a Žiaci zvádzalo súboje 24 detských tenisových nádejí. Je to pro deti od 5 až do 15 let. Organizuje to místní tenisový klub TC Mary Holíč. A sú tady deti z celého okolí, z Holíče, ze Skalice, ze Senice, z Kyjova jezdí, z Hodonína, z Vracova. Takže máme podchycený tady deti ze celého okolí. Vo všetkých kategóriách súperili mladí tenisti o postup zo základnej skupiny do semifinále. Štvorica najlepších potom zviedla súboje o prvenstvo, respektíve o ďalšie tri priečky. Ta hlavní myšlenka je ta, že ty děti mají vlastně možnost hrát mezi sebou zápasy, kdy vlastně jenom na tréninku, když se trénují nějaký situace, tak ta možnost není. Proto jsme udělali takový klubový turnaj, kdy vlastně si ty natrénované dovednosti můžou dneska na tom turnaji vlastně vyzkoušet. V kategórii Red zvíťazil tým Cahlík z Bohuslavíc u Kyjova nad domácim Jakubom Mihálikom 2-0 na sety. V ďalšom dueli domácich hráčov obsadila tretie miesto Laura Packová po výhre nad Sebastiánom Knotkom 2-0. V najpočetnejšej 10-členej kategórii Green si pohárové prvenstvo vybojoval Matej Lucký po výhre 4-2 nad Jiřím Hádlíkom. V zmiešanom súboji holíckych reprezentantov o tretiu priečku bol úspešnejší Patrik Krška, ktorý zdolal Luciu Vraňuchovú 4-1. V kategórii Žiaci sa víťazom stal Juraj Hornáček, ktorý porazil Sofiu Dobiášovú v pomere 4-0. Pohár za tretie miesto si odniesla domáca Katka Vraňuchová po najtesnejšom víťazstve nad Jakubom Danielom 4-3. Turnaj bol nielen jedným z tohtoročných súťažných podujatí Holíckeho športového klubu, ale tiež príležitosťou k výberu ďalších žiackých tenisových nádejí. Keď sme tu založili v Holíči nový klub TC Mary Academy Holíč a máme tu aj nejaké deti, ktoré sa práve zúčastnili tohto turnaja a chceli by sme rozšíriť detskú základňu, tak by sme chceli spraviť nábor, bude 17. a 24. septembra od 16 do 17, môžu si prísť vyskúšať deti s rodičmi, pozrieť sa, ako to funguje. Vítame samozrejme deti od 5 rokov, ale môžu prísť aj staršie, nech si prídu vyskúšať. V najbližšom období by sme potom začali zimnou sezónou, prešli by sme do haly nafukovacej, kde budeme mať dva kurty. Deti by mali dvakrát do týždňa tréning pod dohľadom odborných trénerov, plus teda kondičnú prípravu, aj tenisovú prípravu a všeobecný taký rozvoj. Organizátori turnaja na záver vyjadrili poďakovanie všetkým hráčom za bojovnosť a za predvedené výkony a rodičom za ich prístup a povzbudzovanie detí. Holícke tenisové centrum Mary pripravuje ešte jedno súťažné podujatie. V sobotu 26. septembra vo svojom športovom areáli bude hostiť záverečný turnaj Masters za účasti 8 najlepších z každej kategórie.